Ahojte, je tu Davideska, to video je Minecraft, ako môžete vidieť, a idem na môj server. Dal som si skin, tento. Je to peknúcky. A zistil som jednu aplikáciu, ktorú mi poradil môj bratranec. Takže ju hned idem vyskúšať, počkajte. Kde ju mám tu ja? No, takže. Neviem, čo mám teraz robiť, mám dať Downland. To už som skúšal, to nič nestane. Tu som si dal nový skin a tento by som chcel strašne. Alebo toto. To je jedno, ktoré. A kliknem na... Nie toto na fakt nie. Kliknem na toto. A to si mám čo vybrať, ako je. My maps, my skin, my maps si dám. Čo sa ma pýta slime. Dobre, okej. Počkaj. Takže na môj svet by som to chcel tak. Tak. Viete, čo sa stalo s môjim svetom? Nič. Jaj, sa niečo stalo. Jaj. Ale ešte niečo dokáže tá aplikácia. Dokáže, počkaj. Kde? Neviem, ale ako to mám nastaviť. To je ešte jeden problém. Na my maps. To je čo? Koment. Počkaj, nie, nechcem koment. Poprvé. Tvoriť. Takže nič. Mám si toto. Toto by som tam chcel. Ja to nedám. Chceme sa to nechať. Nevadí, ideme vlastne hrať na mojom serveri, ktoré som dosť natočil. Čo mám aj všetko, lebo som to fakt veľa natočil. Nič. Vlastne... Sorry za to šupotanie. Takže dám... Na čo by som sa dostala na tomto dome? Ja si seberám drevo. Idem tuto hore. Nič sa nezmenilo, lebo som dlho nehral Minecraft. Lebo som na to nemal čas, nehral som vôbec tento server. Proste hral som iného ľudí. Takže, čo by som chcel urobiť túto? To nie. Chcel by som urobiť záhradku. Ale inú záhradku, neviem, či sa to volá presne záhradka. Takže idem vykraftiť ploty. Tak. Na spotov. Ani veľa, ale všetko v pohode. Tak. Pár je toto. Musím pořád nejaké točky. Dal som ho. Ja pokračujem. Dostal sa do seplu.
To by som si zbúrať trávu. Trošku zbúrať trávu. Dobre, tak. Mám. Vystačilo drevo. Vode idem nakopiť. Vypnem si na chvíľku príšerky. Bojím, že ma zabijú. Tak. Zrejme to tam rýchlo stopujem. Tak idem. Si niečo netrfiť. Nejaké drevo. Neviem, písal. Počkej, že by to nahral. On to fakt nahral. Dobre, takže chvíľku sa pôjdem pozrieť koľko sa kniežata. Rýchlo drevo potrebujem. Drevo asi. No, však máme patričej. No. Dobre, takže idem si mi zebrať toto drevo nejaké. Utekám domov. Prečo ste videli tento dom? Ako som ho postavila, ale asi áno. Neviem. To fakt je veľké a nič skoro nemám. To si nestačí. Budem sa už vyspať, počkajte. No, dobré ráno. Bordel. Áno, taký. Takže idem teda dostávať tú záhradku a potom to ukončím. V druhom dieli, teda neviem koľka tam dieli, tam uvidíte toto a nejaké zvieratá. Dobre. Už vlastne nebude dostávaná. Ešte nie je dostávaná. Zíru by som mal trocha aj zastávať. Na chvíľu. Tak. Aj toto. Toto. Môžem si vytožiť. Tak. Tam je creeper. Idem ho zabiť. Dobre. Tak, to si dám takto. Tak.
Dobre, takže záhradka dostávaná. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte like. Takže čaute.